na telocvik. Ideme. Potichu. Vy ste absolútne detinskí, ale že všetci. Karol, vidím ťa. O 30 minút končí výuka, potom si môžete zobrať deti. Teda my patníte. Rodičia, za mnou. Nechal som ho zahrať si. Má to na neho terapeutický účinok. Ale konečne niekto s prirodzenou autoritou. Ďaká Bohu. Škoda, že ho musím vrátiť. Prečo? PTSP. Posttraumatický syndrom? Ale vyzeral vyrovnanie. Pred dvoma rokmi chránil jednu veľkú hviezdu. Len tak prežila útok v šatni. Potom druhý. Potom sa do sebe zalúbili. To nie je z filmu Osobný strážca? Hej,